Máme 5 hodín ráno, vonku prší. Ide sa makať. Takto z rána urobíme tú Octaviu. Ale najprv tu urobím poriadok, lebo je tu strašný bordel. Musím sa zbaviť aj týchto krabíc, všetko to je proste na vyhodenie. Sa to tu nazbieralo, keď som bol chorý. No a dnes sa pustíme do E39. To si pekne zrenovujeme. Keď sa bližšie pozriem na tú Octaviu, tak je to tu zlomené. Na jednej strane, aj na druhej strane. Nie je to vidno. No nič, skúsime to rozlepiť a dať nejako dokupy. Ja som to nejako opravil. Toto je zalepené znovu. Ešte to preleštíme, prebehnem to leštičkou. Toto je na novo, toto bolo prasnuté už predtým. V tom čase sa nedali zohnať plexiskla. Teraz, že sa vraj zase dajú kúpiť. Ale písal mi niekto, že vraj nepasujú veľmi. Aj tá druhá strana. Čiže super. Je to urobené. A mňa čaká ešte G11. Čakám plexi. A G30 plexi mám, takže to urobím čoskoro. A už sa mi kráti môj Golfik, ktorý je už vlastne predaný. Predal som autíčko. Musím na ňo urobiť svetla, lebo tie svetla vyzerajú hrozne. A tie, čo sú tam, tak to je katastrofa. Čiže toto dáme dokopy a dáme tam biledy. Je to přeleštené. No, vyzerá to vážne dobre. Jedna, druhá strana, čiže máme opravené. A ja idem pracovať ďalej. Ideme na to 7,5. Čiže ja beriem 7,5. Dávame tu na rezačku. Vyrežeme dookola. Rozoberieme. Budeme naťahovať nový chrom. Som zvedavý, ako to vyjde. Strašne som zvedavý. Ako je dosť možné, že nebudem musieť naťahovať. Že vlastne to zachránim tým mojim čarovným perom. No uvidím, keď to začnem utierať, že čo mi tu ostane z týchto grcanín. Fuj. Nechce sa mi do toho, lebo je mi z toho zlé. Musím sa už uhliť a idem uplastovať vlastne. Ideme upravovať jedno GTIčko Performance a ideme z toho urobiť raketu. No a máme tu GTI v takej menšej úprave, ktorá nie je optická, je to skôr softvérová. A mojou úlohou je, keďže je to auto kamaráta, dal to do mojich rúk, je z toho urobiť raketu. A ja som už niečo naobjednával, čiže budeme robiť niečo okolo nárazníka, budeme robiť podnárazník, bočné prahy, budeme robiť zadné krídlo, lebo toto vyzerá chudobne, a zadný difúzor. Že som sám zvedavý, ako to bude vyzerať, lebo to auto je pekné. Hej, a mne sa hlavne páčia interiéry na tých 7,5. Tie interiéry sú masaker pekné. No, ešte tomuto trošku vyumývame, bo je to zašpinené. Bude to fajn. No a medzi tým pozri sa, ako vyzerá Golfik, ktorý bol orihaný doslova. Čiže super duper, vyzerá to fajn. A pozri sa na toto, ako nové. A to som nemusel ani nanášať chrom, stačí vedieť ako na to. Čiže to potrebujem vyčistiť od lepidla, vyčistím to a budem to lepiť. Nakoniec kvôli tejto malej špinke som to rozobral celé. Lebo sa mi to nepáčilo. Tak to idem vyčistiť. Aspoň vám ukážem tú technológiu, aspoň to uvidíš takto zblízka, čo si možno nikdy nevidel. Ježiš, furt to prepne na ten... Nastavím to, že by mi to v kuse neprepínalo na tú mikrokameru, či čo to je. No. Takže super duper, nič nie je zlomené. Idem to poskladať dokopy. Poskladané. Aj tá tyčka na mieste, všetko na mieste. Vyleštené. Zapíname lepidlo. Čaká na zalepenie. A kým sa hraje, tak ideme dať zadné krídlo. No, máme lipko. No, lipko.
zadné krídlo. Nechcel som vyberať krídlo, ktorý má každý. Chcel som niečo, čo je špeci. A to celkom splnilo očakávania. Vyzerá to dobre. Ideme na Prahy. Mám tu nejakú šípku, to si pozrieme návod, či ku tomu niečo bude. No, GTIčko, sleduj dokončené. Ale nie je to GTIčko do Rici, je to 7,5. Ale vyzerá to dobre. Vyzerá to skoro ako nové. Nie je vidno to poškodenie od zvieratka. Takže super duper. Dobre. Vyzerá to fajn. Máme už aj lišty na Prahu. Krása, lišta prahová. Krása. Čiže takto nejako, decentík, hej, ja som to všetko robil tak, aby to bolo decentné, aby to nevyzeralo ako z Need for Speed z roku 2002. Toto je taký decent, že si to všimne, že je to tam a nekrčí to tak, hej, čiže je to masaker. Ideme na druhú stranu. A sú Prahy a je predné Lipko. No jak to masakrálne dobre vyzerá. Ty kokos, už celkovo takto z boku, keď sa pozrieš, a vidíš to Lipko, vidíš prach a vidíš náznak toho zadného difúzora, no akože už to má úplne iný feeling to auto. Začína sa mi to celkom aj páčiť. Nice. A GTIčko máme hotové. Aj ten zadný difúzor vyzerá dobre. Hlavne to krídlo, už môžeme zlepiť pásku. To krídlo vyzerá fajn. Tak, čiže máme krídlo, máme ten zadný difúzor. Už to vyzerá tak trošku nahnevanie, ešte nám chýbajú tieto bočné, neboli tam, čiže to budem riešiť. A prednej strany to vyzerá takto. Akože masaker. Hej, lebo takto, keď sa pozriem teraz na to, že máme ten bočný prach, Lipko a máme ten spoilerik zadný, akože takto to vyzerá masakrálne. Myslím, že som to auto poriadne oživil. Už sa na ňo dá pozerať. Teraz sa mi páči. Ten zadok mi ešte vadí. Hej, tu. Lebo ja som objednával, ale je to zo 7, toto je 7,5. Veci sú Maxton. Hej, ten štýl Maxtonu, ale na pred facelift to sadne, ale tu na to nebudem to hrotiť zbytočne, keď to tu nejde. Hej, je tu trošku iný záhyb. Takže to hrotiť nebudem. Právam s myšlienkou, či to sem dám, alebo to sem nedám. Idem to dať len na obojstrannú pásku, že ako to bude vyzerať. Takto nie, to vyzerá hrozne. To vyzerá hrozne. Nie, to vôbec to tu nepasuje. To je až moc. Krajšie bude bez toho, čiže berieme to preč. To je to krajšie.